Norsko, Bielorusko, potom Španielsko, Taliansko, Chorvátsko, potom Polsko. Česko a Slovensko. Super. A tuto hore vieš doplniť aj tieto? Skús. Norsko, Fínsko, Výborne. potom Švédsko. Švédsko, potom Toto je čo? Disneyland, Počkaj, ešte toto? Toto je čo? Rakúsko, Nie, Emi, pozri sa na toto. Pozri, aká je túto značka. Kde býva anglická kráľovna? v Anglicku, V Anglicku. A tam je Londýn, Londýn. Švédsko, Toto je Grécko. Grécko, Nie. Nemecko. Dobre, tak si povedzme ešte raz. Tuto máme Nie. Fínsko, Fínsko, Švédsko, Švédsko, Norsko, Tuto máme to Anglicko. Anglicko, Tuto máme Bielorusko, áno. Tuto je to Polsko. Polsko, Toto malé. Česko a Slovensko, Výborne. Tuto, kde sú tie strašidielka. Rumunsko, super. Potom toto, táto čižma. Taliansko nie. Áno, a tuto na konci je kde je ten vejárik a tanečníci sú tam. Španielsko.